No dobre, tak myslím, že môžeme začať pomaličky tú prednášku dnešnú. Tak vás vítam v 5. týždni semestra. No a poďme rovno na vec. Čo nás teda čaká? Či skôr ako začneme, tak nejaké tie oznamy. Prvé, už je to veľmi na spadnutie, ale problém set 2 je tu už veľmi skoro. To znamená, že v pondelok. Tešíte sa? Prečo? No však jednotku už máte, nie? Či niektoré ešte nezačali do nedele času dosť? No, tak to by ste teda, že mohli už začať. Čo? A na čo? Čo? Ja, no, to by bolo dobre vedieť. Ale tak to stačí, keď v sobotu, že či v pondelok, aby si vedel. No, taký štandardný prístup, nie? Hej, no, dobre. Čo sa týka testov, tak hej, no už očakávam, že kedy pôjde Arena. Arena ide. Čo všetko nám treba ako sa vám páčil? Dobre, to už neskôr. Že Arena funguje, len testy nefungujú, či neboli ešte stále zapnuté. To som spomínal minule, že on sa tu trošku natiahlo, súvisí to s viacerými vecami, ale tak jasné, akože viete, že koho treba obviňovať. Investoval som do toho trošku, teda viac času, ako som čakal. A si to všetko sa tak vyvinulo. No ale teda, že testy nejdú, ale vy aj tak musíte odovzdať do pondelka. No, dobre, nie? No, vieme, že takéto veci sa stávajú, ale teraz snažíme sa byť féroví. To znamená, že od momentu, keď tie testy pôjdu, máte ešte týždeň. Hej, čiže to znamená, že ak sa teda podarí spustiť dneska, budúci štvrtok je deadline. Ale nič to nebude brániť tomu, že problém set 2 pobeží od pondelka. Hej? Čiže tak sa veci majú. Rozumiete, hej? Fajn. Dobre, čiže toto tu na ďalšia vec, hej, Arduino Day is coming, ale ešte tu na, dobre, to je takto potom. Arduino Day is coming, tak zatiaľ, koľko nám dostáva? Asi 22 dní. Či 21 už? 21 od včera. Dobre. No, a to je asi ku oznámom všetko. Tak poďme pomaličky teda ďalej v tej našej problematike. Ja sa vrátim k tomu, čo ste robili ešte v zime na Hangmanovi. Pamätáte sa však? Ste tam pracovali s takým tým obrovským mocným slovníkom. Mali ste tam nejaký súbor, volal sa ako? Nepamätáte už, hej? Dictionary? Nie. Words.txt, hej. A mal nejaký, že obrovský zoznam slov v sebe. Vy ste tam mali už pripravenú nejakú funkciu, ktorá do neho vliezla, teda si ho otvorila, nezamiešala, vytiahla z neho náhodné slovo a to vám vrátila, že toto slovo teraz hádaj. Hej, čiže tak nejak to fungovalo. A bolo tých slov koľko? Pamätáte sa? 70 000? 59? Sa mi tak zdá, počkaj. Že tuto to mám, myslím, že už vykopírované v C-čku Words.txt sem. A teraz jak zistím, že koľko to má slov? 50, aha, tam ešte odrezáva, hej, trošku zľava tá prezentácia, či ten monitor, projektor. Tak 55 900, hej, že to není 5900, ale 55 900. No, a teraz, že čo tam je za problém? V konečnom dôsledku žiadny nebol, keď ste to robili. Ale teraz si predstavte situáciu, že ten váš produkt, ten Hangman, bude taký parádny, že vás osloví Linus Torvald, že by to chcel dať do nejakej Linuxackej distribúcie. No, on nás v tejto súvislosti neosloví, ale to je nepodstatné. Hej? Čiže tak sa mu to bude páčiť. No a teraz paráda, takže stane sa to súčasťou nejakej Linuxackej distribúcie. A druhá vec je, že to nasadia na, ja neviem, intrakového alfa. Hej? A teraz ten intrakový alf je multi-user, alebo na omegu, hej? To vám je bližšie. A tá omega je multi-user systém. To znamená, že naraz sa tam viete prihlásiť všetci. No a teraz naraz, keďže budete robiť na tom Hangmanovi, chcete si všetci vyskúšať, ako ten Hangman vlastne funguje. A teraz naraz, v tom istom momente, všetci chcete pristupovať ku tomu words.txt, lebo ten Hangman, ktorý tam je, dajme tomu, že nakodený, tak k nemu pristupuje a potrebuje ten súbor otvoriť, vyťahnuť, alebo previesť ho, vyťahnuť to náhodné slovo a zatvoriť ho. Toto by možno ešte nemusel byť až taký problém, ale keby ste to napríklad že otvárali, že pre zápis, alebo teda, že idete čítať a otvoríte to, že RV, hej, že aj na čítanie aj zápis, tak toto už bude problém. A aký? Presne. Na tom súbore bude lock. Bude zamknutý, teda nie John Lock, to je zase iné, aj John Wick to je iný, ale teda, že lock sa to zamkne.
Čiže v tom momente, keď ten používateľ otvoril ten súbor s právami, že RV, tak nemôže tam nikto iný z neho čítať. Hej, lebo tak viete, že jeden otvorí na zápis, druhý otvorí na zápis, jeden to zapíše, druhý zapíše a teraz, čo tam vlastne bude zapísané? Hej, keď urobíte, že close. No, tak tam to je taký ten, že magic. Takže aby sa takéto veci nestávali, tak ten súbor sa lokne. A bude loknutý dovtedy, pokiaľ ten zdroj, ten súbor nebude uvoľnený. A teraz si predstavte, že vás je v ročníku, teraz neviem presne 600, a teraz, že všetci naraz, akože to spustíte v jeden čas, to je keď majsi sa otvára pre zápis predmetov do druhého ročníka, pre vás, tak všetci už čakáte aspoň 15 minút akože pred začiatkom, aby ste boli prví, viete, a stlačíte iba refresh, či už náhodou nie je otvorené, až to bude, hej, čiže podobným spôsobom, hej, že taký ten masový DOS útok, že všetci v rovnaký čas spustíte ten toho hangmana. A zrazu tá reťazka by vyzerala asi tak, že by to zastalo. Hej, teda postupne, že tak tuto Jánovi bol, hej, tak Jánovi by sa otvoril ten súbor, bo bol prvý, hej, vybralo by sa to náhodné slovo, zatvoril by sa, potom Peťo bol tak Peťo a tak ďalej a tak ďalej. Ak by to náhodou trvala tá operácia, že otvoriť, náhodne vybrať, zatvoriť, dajme tomu, že sekundu a je vás 600, tak ten 6. si viete predstaviť, že kedy sa ku tomu dostane. Za chvíľu. Hej, takú väčšiu, ale za chvíľu. No, a toto je možno, že otázka, že jedného súboru. Ale je to normálny bežný princíp, alebo teda, že prístup, že stal ten súbor a tá práca s ním by sa stala takzvaným úzkým hrdlom tej aplikácie. A to zase, keď budete vo vyšších ročníkoch, už budete robiť niekoľko úrovňové tie aplikácie, kde sa stretnete, dajme tomu, že s databázovými systémami, aj tá databáza sa vie stať, že úzkým hrdlom celej tej aplikácie. Keď by to bol, ja neviem, taký Facebook a celé by to používalo jednu jedinú databázu, nejaké MySQL, hej, ktoré by tam fičal, alebo ešte SQLite, hej, lebo neviem čo, tak toto už by bola teda, že riadna pecka. Hej? No, a teraz je otázka, my nejdeme riešiť Facebooky, žiadne viacvrstvové aplikácie a tak ďalej, my môžeme zostať zatiaľ pri tom pohľade toho hangmana, lebo to ste zvládli. Tak, je otázka, že s tými schopnosťami, ktoré momentálne máte, ako by sme to vyriešili tak, aby sa niečo také nestalo? Bo viete, za každým, keď ste tam spustili ten, že play, tak sa spustila funkcia, neviem, čo to tam bolo, že get random board, alebo get board, a ona otvorila ten súbor, vytiahla to náhodné slovo, zatvorila ho a vrátila vám v podstate, že referenciu, alebo vy ste tam posielali asi ten, neviem, že random board, alebo secret board, a sa vám to naplnilo, aj bolo nejaké jednorozmerné pole. No, dajte, s tými skúsenostiami, ktoré máte, že ako by sme toto vyriešili? Keby sa pri otvorení vytvorí nejaká dočasná kópia a otvorí to. Čiže robiť, že kópiu, ale to znamená, že každý bude potom kopírovať. Že ja najprv, akože predtým ako vyberiem to slovo, tak skopírujem ten súbor, potom ho zavriem, až potom otvorím ten druhý a z neho si vyberiem, hej? No ale to je ten istý systém. Vieš, to možno, že bude trvať ešte dlhšie. Že miesto toho, aby som to len preletel a vybral to jedno slovo, tak urobím, že čítam slovo po slove a robím read, write a potom to zavriem. Jasné, toto by bolo riešenie, že všetci z toho budú čítať, hej, že takto aj bolo urobené. A teraz skôr narážam na to, že keby sme to po toto chceli to robiť, že efektívnejšie. Bo keď sa číta, tak tam není veľmi o čom, hej, to je otvorené. Tam nemáte možnosť zmeniť tie dáta. No, dajte. A ako by sme sa popasovali s tým, že tých 55 900 slov, ktoré tam sú, tak by nikto nemusel čakať, aby sa to celé tam regretlo. Áno. Jasné. To by bolo celkom dobré. Hej, že keby sme to celé načítali do pamäte, tak to by v podstate znamenalo, že už netreba pristupovať ku súboru, už to netreba tam riešiť, otvárať a zatvárať za každým, hej, tak niekto robí rýchle hry, že stlačia iba Ačko, aha, na to ste síce boli ošetrení, tak A, B, C, D, alebo teda v klásnici A, C, D, V, hej, až kým nebude obesený. Takže že to je taká tá výzva, hej, že ako rýchlo sa dokážem obesiť. No, aj také sú výzvy. Čiže, aby sa takéto niečo nestávalo, že v princípe by to znamenalo, že raz akurát vojdem do toho súboru, celý ho preleziem, ale nechám si to niekde v pamäti a potom ho zavriem. A už ho nepotrebujem. Lebo tú istú operáciu, ktorú som robil s tým súborom, tak teraz viem riešiť v pamäti rovno. No, a na to sa dneska pozrieme.
že ako toto spraviť. Pretože minulý týždeň sme sa bavili o tom, že jak to s tou pamäťou, alebo tá organizácia tam funguje, ako je to s tým, že keď chcete niečo uložiť do tej pamäte, aby to prežilo nejakú tú funkciu, čiže zavoláme funkciu, ktorá vám má vrátiť, čo sme to robili minulé, ja neviem, kópiu reťazca, hej? Takže keď sa ukončí daná funkcia, aby tá kópia v tej pamäti ešte bola a my sme si vedeli vyzdvihnúť. Čiže na toto sa pozrieme, pretože keď budeme chcieť reprezentovať ten súbor ten word state v pamäti, tak budeme potrebovať aké pole? No, čo? Mocné. To je pravda. To je pravda, že bude mocné, ale aké? Smerníkov to už moc, akože riadne termíny púšťaš. Stačí zatiaľ len, že tak poznáte nejaké, že jednorozmerné, dvojrozmerné, trojrozmerné. Poznáte ešte viacrozmerné? Čo? Koľko? Počkaj, to je koľko rozmerné? To je veľa. No, dá niekto viac ešte, pozná? Pole? Rozmerné? Čo? N-rozmerné. Pozná ešte niekto viac ako N-rozmerné pole? N aj že N plus 1 rozmerné, hej. Dobre. Takže presne toto nás bude dneska čakať a na toto sa začneme teda že pozerať. Čiže ja tu začnem písať nejaký že mocný kód. Tuto urobím nejaký ten taký bootstrap, či jak to nazvať. A našou úlohou bude urobiť nejakú že funkciu, že get words. Words. No. A otázka bude, že toto má byť funkcia, ktorá to má vrátiť. Možno, že môžeme to odľahčiť trošku, že nebudem mať žiadny parameter, nebudem tam posúvať žiadne meno a tak ďalej, všetko bude to také, že staticky vo vnútri, ale otázkou je, aký bude návratový typ. Vieme, že tam budú písmenka, hej? No, ale teraz čo to bude? Že char bude vrácať jedno písmenko? Pole, čiže char hviezdička, to je jednorozmerné. A words.txt bude koľko rozmerné? Čo? Dvoj? Dvoj. Prečo dvoj? Alebo ako vieš, že dvoj? Lebo to bude vlastne, každé slovo je vlastne pole písmeno. Áno. A všetky tie slova dokopy nám spraví ďalšie pole. Áno. Lebo vieme sa na to pozerať ako nejaký takto súbor, hej, že keď by som to otvoril. Na každom jednom riadku sa bude nachádzať jedno to slovo. A takto budeme v podstate reprezentovať. Čiže riadok je jeden rozmer, stĺpec v tom riadku je druhý rozmer. Čiže takým spôsobom budeme vedieť dostať sa ku každému jednému písmenku, ku každému jednému slovu a takým spôsobom to potrebujeme vložiť do tej pamäte. Čiže každopádne hviezdička bude málo. No, takže budeme dneska pátrať po tom, že koľko tých hviezdičiek tam budeme dať. Hlavne v tej súvislosti, že n plus 1 rozmerné pole. Čo? No, dobre. Tak, ja začnem s tým mainom, hej, lebo tu urobím nejakú takúto kostru, že vezmem ten súbor, otvorím ho a postupne ho vypíšem na obrazovku. Hej, takže tak veľmi jednoducho. Či kontrolujte ma, či nerobím takú chybu, lebo viete, akože s tým v tom mojom veku už to není až také ako to bolo za mladí. Tu som otvoril, mal by som asi skontrolovať, že ak to náhodou nie je otvorené, teda, že či to vlastne fakt je otvorené. File words txt was not found, alebo opened. Not found, dobre. A tu by som mohol, že exitnúť to však. Ako to exitnem? Exit failure, áno. Výborne, či teraz to už mám otvorené, takže v tom FPčku to je, tak urobíme niečo také, že while, hej? No, a ako budem načítavať tie slova? Čo? Aha, jasne, díky, F-close. Díky, vidíš, zabudol by som. A to som tu nedávno rozprával mocné veci o tom, ako nezabudnúť. No, vidíš, starší pán, problém s pamäťou. No, dobre, tak, ako budem načítavať tie slova? V poriadku, no tak počkaj, ja sa pozriem do toho súboru, že toto vrátnem, editnem words.txt, tak je orientovaný. Vieš, koľko tam je riadkov? Koľko? 1, hej. Čiže tu dojdem akurát tak na end toho riadku. Čiže to nie nikto vie čo, načítavať toto po riadkoch.
No, za každou medzerou, či sú tam nejaké biele znaky, ale to dobre, ešte to nechám. Sú tam nejaké biele znaky, no a teraz, no, ako to načítam, aby dobre bolo, alebo aby to rýchlo bolo? Scanf, jasné. Čiže použijem na to scanf, alebo v tejto situácii scanf, poviem, že idem z FPčka a teraz, čo načítavam? Percento S, a kde to načítavam? Do kam? Do takého buffera, hej, tak vytvoríme tuto, že nejaký, že buffer, a aký veľký bude? Tak dobre by bolo asi, aby bol dlhší ako posledné slovo, hej? Čiže zoologist je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre, dáme nejakú, že medzeru, či teda rezervu, aby náhodou, takže 30. No, super, a teraz, že ako dlho to mám načítavať? Kým nenájde koniec. Ako budem vedieť, že našiel koniec? EOF, hej, presne tak. Čiže EOF, čo je v podstate, myslím, že 0 reprezentovaná, čiže FSCNF on vráti, že počet načítaných bajtov. Hej, alebo teda, že počet načítaných znakov. No a 0 už znamená v všeobecnosti, že už nič viacej nenačítal. Takže sme na konci. Dobre, a teraz robím, že printf, percento S, lomitko N, a že buffer. Ale díky. Áno. Má už za sebou zápko, čo? Sa ti mrachruje teraz, no. Dobre, takže môže byť takto? Vyzerá, že by to mohlo fungovať. Hop, sorry, čo som to urobil? Čiže make array. Aha. No, s týmto som nerátal, ale teraz rozmýšľam, že ako to opraviť. Čo? Ja aj knižnicu treba, a ktorú? String.h. stdlib, jasné, to som si myslel. No, a môžeme to spustiť. Takže ak to zbehlo fajn, tak to pekne vypísalo. No, výborne. Toto je odrazový mostík. Čiže na to, aby sme to spravili. Tak, a teraz pokračujeme ďalej s tým, že potrebujeme urobiť, teda, že už sme sa bavili o tom, že urobíme dvojrozmerné pole. A ja by som tu teraz pod tým bufferom niekde urobil presne dvojrozmerné pole, do ktorého to teraz načítame. Že to bude nejaký, že char, words. A ako je zadefinované, alebo ako zadefinujem túto, že dvojrozmerné pole to má byť? Teraz zadeklarujem. Čo? 2x hranáté zátvorky. 2, hej? A čo? Tak som uzavrel. A čo? Aha, vedľa seba. Dobre, takže to hovorí, že toto má byť takto. Nie takto. Toto, že má byť takto a toto má byť takto, hej? Čo? Aha, 30. No a dobre, a riadko bude mať koľko? Nie. Určil by si to samo, keby ja som tu začal akože robiť inicializáciu. Hop, sorry. Že keby som tu začal písať, že to bude, že Jano, Fero, Jožo a tak ďalej, to by bolo v poriadku. Áno, a koľko ich tam je? 55 000 či 59 000? 55 900. Hej, či toľko. Čiže práve urobíme teda, že dvojrozmerné pole, ktoré bude mať koľko riadkov? 55 900 a stĺpcov? 30. Hej. A tomuto polu hovoríme, že to je square array. Hej. Square to je, ako sa to prekladá? Štvorcové, alebo teda zvykneme to nazývať, alebo tomu nadávať, že to je pravouhlé pole. Takzvané. Prečo to je pravouhlé pole? Alebo teda štvorcové, či obdĺžníkové by bolo lepšie. Lebo má tvar obdĺžníka. Hej. No, a výhody, nevýhody? Prečo? Keď máme slovo, ktoré má dve písmenka a máme tam 30 dnes, tak vlastne ostane 27. Presne tak. Takto to totiž z tej pamäti bude vyzerať. Čiže to pole, alebo teda tie slova, ktoré tam ideme ukladať, budú takto reprezentované. Čo znamená, že to najkratšie slovo, ktoré tam bolo v tom súbore, bolo koľko? 3 znaky? Asi hej. 3. No, a teraz od 3 po 15. Čiže takto nejako. Pričom my sme tam robili ešte rezervu, čo znamená, že tu je tých ďalších 15 je v podstate nič.
No, čo v princípe znamená, že tá strana, tá vybodkovaná, ktorá je, tak to je plýtvanie miestom. Takže toto tu dosť plýtváme. A teraz ešte v súvislosti s tým, čo sme tu my vlastne napísali, hej, že keď sa to tak vezme, to ukončím, pustím BCčko, tak 55 900 krát 30 je v podstate takéto veľké číslo. Aha, to vy tam nejak hlupo vidíte. A tuto, keď to inzertnem, tak je to toľkoto. To je 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1,6 mega. No a pozrieme sa, že koľko má vlastne ten súbor. LSLH, L, words.txt. A ten má 475 kg. Takže v podstate sme vyhradili také miesto v pamäti, že 4 také súbory by sme tam nachali. Ale to nás nemôže odradiť. Hej. Čiže dokončíme to, čo sme začali. My sme videli, že prečo to je až také zlé. Right. Rozumiete, hej, zatiaľ? Čiže jednoducho sme to vedeli vytvoriť, jednoducho sa s tým potenciálne bude pracovať, akurát to bude celkom sranda, čo sa týka spotreby tej pamäte. Ale môže byť v kľude, akože nedojde tu žiadnemu overflowu, jak posledne, hej, čiže zvládneme ten Judgment Day, hej, čiže mám tam 8 giga, to v pohode tam vojde. No, dobre, takže jak to budem ukladať? String copy. No, tak rozlične sa dá. Tak skúsme string copy. strcpi. A teraz kam? Asi do words. A tu budem dávať ten buffer. Tak, hej? Aký cyklus? Nejaký counter. Counter strike. Int count. Hej, sa rovná 0. No, a teraz čo? Alebo teraz, že nazvem to ani nie, že count, ale line. Hej? Že ktorý riadok. No super, a kde ho použijem? No, to navýšime, ale kde ho použijem, ten line? Pri čom? Pri words, tu? Takto, hej? A teraz, keď to zbehne, tak tu už dám iba, že line plus plus. Tak, hej? Čiže prvá iterácia znamená prečíta prvé slovo a loží ho na riadok 0. Druhá iterácia, sa to zvýši teda, že na jednotku. Druhá iterácia načíta druhé slovo, uloží ho na riadok 1, 2, 3, 4 a tak ďalej, až posledné slovo bude uložené na akej pozícii, na ktorom riadku? Tak, 55 899. Lebo sme začali s riadkom 0 a nie s riadkom 1. Dobre, otestujeme. Ja to skúsim vypísať tu. Čiže while, a teraz čo? Line je väčšie rovné ako 0, tak print that, nie? Tak tu dám, že percento S, a dám, že percento D, percento S, lomitko N, a teraz, čo toto nám mám vypísať, že line, a tuto vypíšem, že words line. Hop. Line minus minus. Hej, čo pôjdem z opačnej strany, že sa mi to nechcelo teraz inicializovať. Ale dobre to pôjde? Prečo? Aha, či nemáte dôvod, hej? Dobre. Ako? strcp implicit declaration. To ste mi zabudli povedať, že tu také treba. Include string.h. A teraz to spustím a dobre to išlo. Či čo? Či je tam taká zrada? Je. A kde? Kde minus? Hej, zväčšilo. Tu sa to začalo. Vidíte ten prvý záznam, čiže on sa snažil pracovať s tým poľom na pozícii 55 900, ale my už takú pozíciu tam nemáme, alebo takú tú hodnotu. Hej, čiže toto je už ten zavínač, ktorý tam sa nachádza momentálne, tak to už je z časti pamäte, ktorá mu nepatrí. Hej, čiže tu by nám ten Valgrind povedal svoje, čo v podstate aj povie, hej, že keď sa na to pozrieme s Valgrindom, tak, aha, no, tak len teraz sa k tomu dostať hore. Hej. Skúsme takto, tak je tam. Ale mohol by tu tak ešte aj povedať, že niečo, aha, no, tak on to vypísuje trošku ináč. No, tu je. Hej, čiže process terminating with default action of, tak tu sa to ešte aj zrubalo. To som ja stal časičo Ctrl-C. No, ale bars tu nevidím, hej, že by mi vypísal. Ale tam, kde to vypíše. Rozumiete, hej, zatiaľ? No, super. Tak teraz čo s tým,
Čo s tým? No, otázka je, že ako to vylepšiť? Lebo toto plýtvanie je parádne. Hej, čiže 5900 slov na tom disku zaberá nejakých 470 či 60 kg a my sme mu pre istotu vyhradili 1,6 mega. No, otázka je, že či sa to nedá trošku lepšie spraviť. No, keď sa pýtam, asi sa dá. Hej. Tak pozrieme sa na to, že ako to spraviť trošku elegantnejšie alebo efektívnejšie. Čiže toto je v podstate taký ten spôsob, ktorý poznáte. Vy ste sa bavili s tými dvojrozmernými poliami v zápku, v zime, hej, čiže ten prístup je vám známy. Čiže ten spôsob vytvorenia toho poľa je veľmi jednoduchý, je to v podstate, že v pohode, ale handicap je, že v podstate je tu tabuľka, ktorá je pravouhlá, čo znamená, že každý jeden záznam, ktorý tam vložíte, má rovnaký počet riadkov, každý riadok má rovnaký počet stĺpcov, hej, no a tým pádom akože plýtváme miesto. No, a my sa teraz skúsime pozrieť na taký, že jeden iný prístup a v princípe urobím to na niečo takéto. Takéto dačo. Čo som práve teraz spravil? To je úprava číslo 1 a z minulého týždňa by vám to aj mohlo byť jasné. Ale teda, že teda ak si dávali pozor minulý týždeň. Lebo máme to v takú tú, že dosť náročnú hodinu dňa. A keďže ľudová múdrosť hovorí, že celý deň je jeden veľký boj, že do obedu s hladom a po obede so spánkom, a keďže sme sa práve prehúpli do tej druhej časti, no tak to dá celkom zabrať. Čo je tento zápis? Char hviezdička Words 55900. Správame pole pointerov. Hej, čiže ak by som išiel od tých známejších vecí ku neznámejším, tak tento tu zápis je vám jasný. Hej, že Words 55900 je čo? To je nejaké pole. Koľko má prvkov? 55900. Keby som toto tu vrátil a odstránil tú hviezdičku, tak to je pole čoho? Znakov. Čiže tu robíme obrovský reťazec, ktorý má 55900 znakov. Hej, že viem do toho napchať. Celkom dosť. No lenže je tu tá hviezdička. A teraz je otázka, čo tá hviezdička tam vlastne znamená. Keď by tu zostalo ako takto, tak to pole v tej pamäti zaberie koľko bajtov? 55900. A teraz zaberie koľko bajtov? Čo je char hviezdička? Adresa. Presne tak. A adresa rozhodne 1 bajt zaberať v pamäti nebude. Čiže my sme v podstate urobili niečo takéto. No to je teda riadne rovné. Ja ak začnem túto, že toto je pozícia 0 a túto, že to je tých 55900, hej, čiže takto. Hej, to posledný index, ktorý sa dá adresovať. Tak je otázka, aká je šírka každého jedného toho stĺpca. No, toho stĺpca, hej, tej jednej bunky, tej jednej položky, ktorá tam je. Už ste dobre povedali, že je to adresa. A tá adresa zaberá koľko? Minulý týždeň sme sa s tým hrali. 8 bajtov. Presne tak. Tuto je 8 bajtov. No, takže sme sa posunuli v podstate ešte do väčšieho problému, ako sme mali teraz, čo sa týka možno, že toho využitia tej pamäte, lebo, no, tak veď uvidíme. No, problém ale je, že toto je adresa niekam. Na toho Jana, hej? A tuto bude adresa na Fera. A tak ďalej, hej, až po tých 55900 slov. Čiže my, to, čo teraz by sme mali spraviť, je, že toto pole sme urobili tak povedať, že staticky. Že 55, urobili sme ho veľmi jednoducho. Takže to, v čom budeme mať teraz pomerne voľnú ruku, je, že tieto tu na jednotlivé slova už môžeme začať robiť dynamicky. Čiže my urobíme v podstate taký ten mechanizmus, že vezmem to slovo, načítam ho do toho buffera, čiže tento riadok tu, na ktorý mám. To slovo sa načíta do toho buffera a ja potom vyhradím niekde v pamäti, čiže vytvorím pre ňo chlierik. Čiže toto bude, že pozícia M, hej. Čiže poviem, že vytvor mi nejaký chlierik, ja ten chlierik s ním zviažem a túto slovo nakopírujem. Rozumiete myšlienke? Čiže tým pádom to slovo v tej pamäti bude zaberať presne toľko, koľko má znakov. Plus 1. Aj kvôli terminátoru. Čiže ak to bude Jano, tak Jana neuložím na 30 znakov, ale Jana uložím na 4 znaky plus 1 terminátor. Hej? Keď to bude Fero, dosť podobne. Keď to bude Anča, tak tá už má naviac. To už bude 5 plus 1. Ale nie, 4 plus 1. To už som mal Janku na mysli.
Rozumiete? No, výborne. Tak sa na to poďme ešte pozrieť možno z takého pohľadu obrázkového. Tento prístup, alebo takáto reprezentácia sa volá jacked array, takzvaná. Jacked je čo? Čo je jagged? Toľko laptopov tu máte otvorených, tak tu si hral Hotko, ale tak Translate by ste mohli, akože... Čo? Zubky, jasné. To sa zvykne nadávať, alebo teda volať presne, že je to zubaté pole. A on to vyzerá nejako takto. Vidíte tie zubky, hej? Čiže toto tam, čo je, toto túto, tak to je v podstate toto túto. A toto túto, to sú tie konkrétne slova, pričom oni budú presne zaberať toľko, koľko treba. Čiže keď to otočíte o 90 stupňov, tak tam máte presne to zubaté pole. Hej, čo už ako si to viete predstaviť, napríklad ako mesto, ktoré treba vybombardovať, hej, ak náhodou budete hrať bombera. Alebo taká úroveň v Tetrise. No. Dobre, takže poďme na to teda vyriešiť. No, tu sa začne diať nejaká magic. Tak ako to spravím? Mám zaalokovať pamäť. Lebo tu sa už načítalo to slovo do buffera, v pohode, mám ho tam. Potrebujem alokovať pamäť, čiže urobiť potrebujem nejaký žechár hviezdička word sa rovná. Jak alokujem? Nejaký malog alebo kalog. No teraz čo je lepšie? Kalog by bol asi lepší, hej, lebo nám urobí v podstate aj to, že to vynuluje rovno. Ak náhodou. Ale keď sme parádni, tak nám bude stačiť aj malog. A vy ste aký? Dobre, kalog. Tak, koľko nám treba tu vyhradiť? strlen buffer plus 1. A tu to bude, že size of toho jedného písmenka. Ináč, no dobre, to môžeme nechať takto, poexperimentujeme, čo to bude znamenať, keď tam tú jednotku nedám. To som sám zvedavý. Čiže teraz, že strcpi, words line, a čo tu mám dať? Treba tam vlastne niečo kopírovať? Ani veľmi netreba. Lebo teraz budem robiť to, že words line sa rovná v podstate ten word. Ja tam zapíšem rovno tú adresu. Ešte jedna bodkočiarka. No a samozrejme, milovníci jednoriadkových kódov už vidia rezervy, hej, že jak sa to dá celé napísať na jeden riadok, ale to my robiť nebudeme. Hej, čiže explicitne som to rozdelil na 3 kroky, čiže alokácia pamäte, zviazanie tej adresy a posunieme riadok navyše. Hej, čiže momentálne som urobil niečo také, že mám tam ten buffer niekde, ale ja urobím alokáciu, čiže túto to niekde vznikne. Toto tu nás viažem s týmto tu na, ale predsa ešte tam niečo chýba. Zabudol. Jasne, nakopírovať to tam treba. Som taký starší už trošku. Words line, aha, takto, a túto buffer, hej? Tak? By to mohlo byť? Čiže nakopírať tam ešte bolo treba. Hej, díky. No, super. A teraz, keď to skončí, tak toto by už fungovať mohlo, nie? Budem vypisovať iba, že kde sa tam nachádza. Čo? Uvoľniť pamäť. Jasné. Toto je ešte dosť dôležitá záležitosť, lebo teraz, keby som to spustil, tak samozrejme, on to zbehne, či to nezbehne? Vykompilovalo to síce, ale... Segmentation fault. No, s tým som až tak nerátal. No, a kde sa to teraz zrúbalo? No, to Valgrind, pomáhaj. Valgrind. No, čo povieš? Process terminated, invalid read of size 1, strlen. To odkiaľ čítal? Printf in main array C29. No, tak pozrieme sa na main C29. Vím array C29. Printf line words line. No a čo sa ti tu nepáči? No? Nie. Ktorá? Ktorá? Tento word? Hej, ale to je word. V pohode. Iná rížo. Ešte raz? Áno. To sme zabudli tu nás zmenšiť. Bo keď sa to skončí, tak on skončí na hodnote 55 900. A tam už nič nemáme. Hej? Tak dúfajme, že je to ono. Čiže make array. Koľko málo stačilo, hej? Čiže len sme zase adresovali niekde úplne head preč.
Ako viete, keď ste robili v top C-čku, teda v zime v zápku, tak tam ste spomínali takzvaný, že problém off by one error. Rozmýšľam, že fence post problém, áno. Hej, čiže toto je presne takáto záležitosť. O jednotku sme sa len sekli. Ale to naše seknutie nastalo celú tú apku. Segfault. Hej, paráda. A teraz, keď to spustím teraz, že s Valgrindom, tak už vieme, že čo nás čaká na konci. Nám píše, že 475 868 bajtov zostalo alokovaných v 55 900 blokov. A teraz, keď sa pozriem na ešte ten words.txt, tak pozrite sa, ako blízko sme sa dostali. Hej, čiže z pohľadu organizácie toho súboru words.txt, tak to vyzerá tak, že každé jedno slovo bolo teda napísané a za tým bolo jeden biely znak. Čo v podstate pre nás znamená, že to je presne to, ako to alokujeme. To je to slovo plus terminátor. Slovo, terminátor. Čiže to číslo je veľmi, veľmi blízke. Tam možno, že ešte na konci sa niečo udialo, alebo niekde tam ušla nejaká medzera, hej? Ale sme sa dostali v podstate jednak k jednej. Až na to, že čo? Čo nás tu stojí naviac? Ešte raz? 8 bajtov. Týchto 8 bajtov. Presne. Hej, čiže teraz to je akorát o 55 899 krát 8 väčšie v pamäti ako tých 475. Ale keď sa na to pozrieme v tom BCčku, tak to je, že 55 900 krát 8, tak to je dokopy 447 200. Ale to je rozhodne, keď spočítame toto číslo plus toto číslo, tak je to stále menej ako tých 1,6 mega. Rozumiete? Čiže akurát jak to nazvať, ten manažment tohto prístupu nás stojí veľa. Hej, ale ináč v pamäti, čo sa týka už tých súrových dát, tak už stoja, alebo teda, že zaberajú presne toľko, koľko zaberať majú. My tu robíme s malými dátami, takže to je v pohode. Ale keby ste programovali Quake 7 a potrebovali tam ukladať nejaké textúry, tak už by to mohli byť zaujímavejšie výsledky. Lebo tých 8 bajtov oželiete. No, výborne. Takže poďme to ešte skúsiť vyčistiť. Jak to vyčistíme? Čo v podstate znamená, že tento F-close už je tu zbytočný, ten môžeme dať sem. No, ako to vyčistíme, alebo kde to vyčistím? Cez free. A kde? No, tu? Či kde? Vyššie? Tu? Free? Tu? Free? Výborne. Free word, hej? Tak, a ešte preventím je, že word sa rovná 0, ale to je tu zbytočné. Super, takže make array, pustím array, vypísalo. Čo si? No, pozriem, že čo Valgrind na to povie, čo si o nás myslí. Aha, no tak tam to ušlo zase, no dobre. Ale 0. Hej, čiže polovicu výsledku máme, len zlý na obrazovke. Čiže dobrý freeze použili, ale na veľmi zlom mieste. Bo tu si presne urobil to, že zálokoval si miestnosť, hej, či miesto. Čiže toto keby som mal zase začať kresliť, hej, tak urobím alokáciu. Potom ten riadok pod tým je, že word sa rovná word, čiže toto tu na niekde zviažem. Potom urobím, že kópiu z toho buffera do toho words line, čiže tu dám toho psíka, tu dám, hej, aj s lomitkom 0. A potom zvýšim počítadlo a potom poviem, že free word. Hej. No a potom, že word sa rovná 0, ale to už ma až tak nefascinuje. No, lenže tu nám ostáva šípka vedúca niekde do pamäte na miesto, ktoré už je označené, že je prázdne. Takže buď budeme mať šťastie a ešte to tam zostane potom, keď sa to celé trápenie skončí, ale v tomto prípade nám tam nezostalo nič. No, to naštve. Takže nedobré miesto. Kde to máme dať? Potom výpise. Hej, tak počkaj, tak toto zmažem, 2dd a tuto dám, že paste. Tu, hej? O riadok vyššie? Takže tu, hej? A ešte? Sa neviete, ako si rozhodnúť, či čo? Tu. Tu? Či ešte vyššie? Nie? Tu, hej? A teraz čo? Words line mám vyčistiť, hej?
a že ten words line nastavím na 0. No, tak vidíme teraz, že ako to nepôjde. A vlastne to ide. 0, 0. Vyzerá, že dobre sme to spáchali. Hej, dobre sme to spáchali. Čiže paráda. To som už nechcel. Čiže paráda. Vyzerá, že všetko baví Švíci. Na dobrom mieste sme to dali. Po prípade mohli sme urobiť to, že ešte spravíme samostatný cyklus, že kde po skončení toho všetkého to proste zmažeme. Lebo my by sme tam mohli mať ešte kadejaké ďalšie operácie. No, lenže teraz je to super, toto, čo robíme, ale je tu jeden ešte stále problém. A ten problém je s tým, že my vlastne potrebujeme, toto všetko, čo sme robili, to bude obsah tej funkcie, ten getWords. Potrebujeme to nejakým spôsobom vrátiť. A zatiaľ sme došli len po tú možnosť, že to je, že char hviezdička, ale že budeme vrácať referenciu na nejaké pole pointerov o veľkosti 55900. Ešte stále ako si neviem, alebo uchádza nám to, že akého typu to vlastne bude celé. Takže to, čo nám tu ešte chýba, tak je taký, že parádnejší zápis a ten parádnejší zápis bude vyzerať v princípe takto. Respektíve, že toto tu na, ten char hviezdička WordSpace 5900, vieme zapísať tak. Sorry. To je moment prekvapenia. Tak. Čiže toto tu na je viac menej ako keby, že smerník na pole smerníkov. Mocné, čo? Smerník na pole smerníkov. A už teraz v podstate aj tento tu na obrázok dáva celkom taký, že väčší zmysel. Hej? Lebo to, čo tu nás zalokujeme, je ako keby toto tu. No, ale zatiaľ je to len smerník. Takže my ho potrebujeme vytvoriť. Takže malok. Alebo teda, že parádny sme, teda lenivý sme, kalok. No, super. A teraz, aká bude veľkosť? Dám čiarku ešte, hej? 2 časti. No, začneme tým, že aké prvky tam ideme ukladať. Čo bude jeden tento prvok, akého bude typu? Char hviezdička, presne tak. Čiže už to nebude jeden znak, už to bude adresa na nejaký reťazec, na nejaké pole znakov. Super. A teraz koľko ich tam bude? Ešte raz? Veľkoslov v súbore. Hej, a my stále operujeme s tou konštantou bulharskou. Tak. No, a teraz keď to spustím, či vykomplikujem, možno, že to aj pôjde. Make words, jasné. Make array. Paráda. Pustím to. Paráda. Valgrind dom preventívne. Paráda. Neparáda. Čo tam zostalo? Tak tá alokovaná pamäť pre tie... Áno. Ten free, ktorý tam máme, odstránil všetky tieto slova. Ale to, čo nám tam zostalo, je toto tu. Čiže my by sme mali urobiť ešte aj to, že po skončení toho celého trápenia by sme mali zmazať ešte aj ten smerník na pole smerníka. No a kde ho zmažem? Tuto? Kde? Vyššie? Úplne na konci? Tu? Ešte nižšie? Takto? Tak poviem, nekľučkujem. Dobre. Tak, hej? No, nie bars. Kde? Pred to? Tu? OK. No, takže pozrieme sa na to, čo to bude teraz hovoriť. Array zbehlo. Valgrind 0. Super. Sme to veľmi dobre zmákli. A jediné, čo nám teraz v podstate zostáva už iba urobiť, je, že zobrať to celé a spraviť z toho tú funkciu. Hej, čo znamená, že tu sa toto zmení z char hviezdička na char hviezdička hviezdička. A teraz toto tu na celé čmajznem. Toto tu celé čmajznem, asi potiaľto. Na zdravie. Tuto niečo takéto spravím. Ty už nebudeš vraciať 0, ale už budeš vraciať čo? Words. Takéto niečo. A všetko ostatné tu zostane. No, a teraz tu na čo? Toto vieme tak prepísať už na for. Hej, to môže byť, že
size i sa rovná 0, i je menšie ako 55 900, i++. Paradička, tak pôjdeme zase teraz, že po najväčší. A toto tu už nemusíme riešiť. Toto tu, a čo s týmto? A ešte nám tu treba takéto však, že words sa rovná get words. Áno, díky. Tak by to mohlo byť? Kde je line? Díky. Toto tu nám môžeme zatiaľ nechať takto, hej, že to nás až tak teraz nefascinuje. Toto tu tiež. Hej, zatiaľ vyskúšam len, či to ide. Čiže rozumiete, čo by to malo teraz spraviť? Zavolám get words, otvorí súbor, načíta to, zaalokuje pamäť, napchá to do tej pamäti, zatvorí ten súbor, vráti mi naspäť tú referenciu. A tento tuná začnem pekne prechádzať tým zoznamom, vezmem tú adresu, pozriem sa, čo tam je, nechám to vypísať. Čiže zamakám. To čo tam mám teraz napísať, keď tam nie je Dčko? ZU. Make array, ďalší pokus. Dobre, už to dopadlo. Pustím to, super. A jediný, kto bude trošku mať s tým problém, je Valgrind, hej? Lebo on nám napíše, že 923 kg zostalo niekde v pamäti visieť. Ale to už vieme, hej, že čo s tým? Že potreboval by som toto postupne teda, že uvoľniť. Že buď tak, ako sme mali doteraz, ale a síce, počúvajte, a toto by nestačilo? No, akože ja to vyskúšam, ale aký bude výsledok? Fungovať to síce funguje, to je super. Hej, že to, ako presne jeden z takých tých vzácnych momentov, keď robíte na nejakom zadaní a to tak skúšate, funguje to, ide to, parádne, vyskúšate to na Omege, ide u kamaráta, ide to, pošlete to do arény a ja vám poviem, máš to zle. A teraz akože také tie maily, že to čo? Mne to ide, kamarátovi to ide, na Omege to ide, aréne to nejde. Máte to zle, vy. No, toto sú presne také tie skryté chyby. Čiže teraz, keď sa pozrite na to, čo vám na to povie Valgrind, tak hovorí, že 475 kg tam zostalo prázdnych. Alebo teda, že nie že prázdnych, ale neuvoľnených. Presne ako si hovoril, my sme v podstate momentálne urobili toto. Toto sme zrušili. Ale všetky tie Janovia, Aničky, Janky, tí tam zostali visieť. Ale problém, ktorý tu vznikol je, že nikto vlastne nevie kde. A už nemáte možnosť sa k tomu dostať. Akože môžete začať akože skúšať, hej, že chodiť po tej pamäti, loziť, že či tam náhodou niečo není, ale to je také, to je hľadanie na slepo, lebo neviete, že to, čo ste práve našli, že či to je ono alebo není ono. A že či to začína na tej adrese, alebo to má začať inde. Hej, že toto je problém. Čiže všetky tie veci tam ostali visieť, vy ste odstránili len ten prostredie, alebo ten rozcestník, pomocou ktorého ste sa tam vedeli dostať. Keď budete robiť s vyššími jazykmi, s Javou, so C-Sharpom, tak toto sa vám tam nestane. Hej, pretože je tam nejaký mechanizmus, ktorý sa volá garbage collector, a ktorý pozerá na to, že či na tie vyhradené miesta v pamäti ešte existuje nejaká referencia. Ja som ich momentálne zmazal. Ale on, keď príde na to, že už žiadna referencia tam není na to, tak ich zmaže sám. Ale to neplatí pre C-čko. Tu si to musíte riešiť sami. Hej, čiže musíte dávať veľmi veľký pozor na to, ako si po sebe upracete. Čiže najprv zmážete všetky tie povytvárané prvky, položky, až potom zmážete ten rozcestník, to pole smerníkov. Rozumiete? Čiže bol to síce odvážny nápad, ja mám také odvážne nápady, ale dosť náprd to teraz dopadlo. Tak je to on. Jasné, hej? No, ináč, s týmto prístupom alebo s týmto zápisom ste sa už niekde stretli. Kde? Áno, presne tak. Vyzerala takto. Takto vyzerala? Hej. Čiže tu ste sa, keď ste sa bavili o tom, že ako pracujú parametre príkazového riadku, tak toto bolo presne ono. Čiže tu ste mali povedané, že koľko ich tam je a dostali ste referenciu na každý jeden z nich.
Po prípade to isté sa dá v podstate zapísať takto. A ono je to možno, že taký ten výpovednejší zápis, lebo hovorí, že to je ako keby že len odkaz na pole takéhoto typu. Hej, alebo teda, že je to pole, kde každá jedna položka je referenciou char hviezdička. Hej, že tieto dva zápisy sú v podstate ekvivalentné. Rozumiete, hej? No, ale ešte tam tu zostal jeden taký ten trapas. V tom kóde sa s ním proste nemôžeme uspokojiť, že toto vám bude stačiť. Problém, ktorý tu zostal je, že je táto bulharská konštanta. Jak ju vyriešime? Čo? Že define. No hej, ale teraz ako ja si tu síce zadefinujem nejaký ten že počet lineov, ale problém nastane, že čo ak príde nejaký Janko Hraško, ktorý dostal náhle práva rúta a nájde si ten váš words.txt a pridá tam do ňoho, že meno svojej frajerky, lebo tam není. Čo? No, nevyhneš sa tomu. Janko to je... No. Janko je mocný, hej, to je pravda. Pri načítaní by sme spočítali, koľko je tých slov a Áno. tam vložili tú premenu, koľko by tých slov bolo. Áno. A ako porátame tie slova, že koľko ich tam je? Tak za každým scampom by sme pridátali k premene jedna. To je síce pekné, ale ty ten kalok voláš skôr ako ten scamp. No, to je dosť odvážne a myslím, že to vôbec nie je odporúčaný postup. Teraz nie som si istý, že presne na ten dôvod a v podstate aj v Lani. Včera, keď som to prednášal, tak to kto si spomenul. Budem sa musieť pozrieť na to, že prečo. Mám taký dojem, že tá realokácia funguje takým spôsobom, že on sa snaží tú istú pamäť roztiahnuť. Že ak je za ním voľné miesto, ale čo ak nie je. Hej, že nie som si istý presne, ako to funguje. Že není to odporúčaný spôsob. Keď budete robiť vo vyšších jazykoch, tak tam to funguje kus dynamicky. Respektíve o tom sa môžeme baviť presne, keď začneme sa rozprávať o dynamických údajových typoch. Že oni presne budú rásť podľa toho, ako ty potrebuješ. Lebo tu nás stále sme na tej úrovni, že to lineárna pamäť a všetky tie dáta sú za sebou. Čiže ty v momente, keď to chceš akože s tým pracovať, alebo pchať to, alebo už čokoľvek, potrebuješ vedieť tú veľkosť toho poľa, ktoré tam ideš ukladať. No, čiže reálok, nie. A ešte dá čo iné. Spočítame ich, jasné. No, tak Janko, keď príde do práce, aj spočíta. Hej. No, dobre, a ako? Cez cyklus, odkiaľ pokiaľ? Kým nebude EOF, výborne, a ďalej, že pri každej iterácii zvýšime o jednotku, super, takže to môžem začať písať, hej? Čiže túto začnem niekde, že v hýle, čo tam budem vlastne? Tuto, int lines, hej, sa rovná 0. No a teraz, tuto asi keď vôjde dovnútra, tak to bude lines plus plus. No, super. A teraz tu čo? Scanf, scanf, či tu dám, že fp, budem také, že sk asi načítavať. Výborne, a kam? No, tak zišlo by sa, tak toto tu vytiahnem, dám sem, ne? Ušetril som. Dobre. No, a teraz tu mám, že počet riadkov a tým pádom toto tu už viem vyriešiť takto, hej, že lines. Akurát túto informáciu neposkytnem do toho mainu, ale tak to už vieme vyriešiť, hej, že stačilo by urobiť nejakú lokálnu premenu v tom maine, poslať jej adresu a že zapisuj to tam. Ale to nemusíme teraz riešiť. No, takže paradička, že vyzerá to dosť dobre, takže to spustím, make array. Čo tu je za chyba? Unuset variable lines. Jakže nie unuset? Kde je zatvorka? Aha, tu ešte jedna okrúhla. Hej. Už ani nedovidím na ten monitor. Vidíte aspoň, čo vás čaká. Výborne, no. Aká? Aha, tam nie je podmienka. Fú, už som sa zľakol. EOF, hej? Výborne. No, tak s tým som nerátal. Stane sa. Hej. Nemôže nás to rozhodiť, takže postavme sa k tomu zodpovedne, niektoré nezodpovedne, no čo s tým? Aha, to znamená, že asi, že...
Hej, že kto to spraví za 10 ečiek, no? Prečo sa musíme dostať na začiatok súboru? Hej. Pretože tá práca so súborom funguje, ako keď si to otvoríte presne v textovom editore. Že je tam nejaký kurzor, keď ho otvoríte, tak svieti na tom prvom mieste, na tej prvej pozícii. A on je to v podstate, tá pozícia je určená ako keby, že offsetom od začiatku toho súboru. Hej, čiže ten súbor je zase len lineárne usporiadaná množina nejakých bajtov, znakov z nášho pohľadu a ide sa len zľava doprava. Hej, čiže ten first and keď načítava slova, tak to bude načítavať pokiaľ. Čo? Potiaľto, po bielý znak. Hej, čiže to je jedno slovo, tu zastane. Potom, keď poviem, o tejto časti kódu hovorím, hej, potom, keď poviem, že ďalšie slovo načítaj, tak bude načítavať sem, odtiaľ. No, tam je už prázdny riadok, tak v podstate takto, keby som, hej, že tu. No, tak lomitko len bielý znak, takže príde sem, ďalší first skončí niekde tu. Ďalší first v tu. A až keď príde na koniec, skončí tu. A tu zostane. To je pekné. Porátali sme slova, ktoré sú tam. Lenže teraz program pokračuje ďalej. Príde sem, zaalokuje to miesto v pamäti, je tam kalok. Čo nám je taká, že celkom výhoda, lebo keby tam ten kalok nebol, tak malok by možno, že skončil s tým, že by sa to zrúbalo. Lenže teraz tam je všade 0, 0, 0, 0. Teda, že lomitko, hej. Tá alokácia funguje tak, že on to inicializuje sám. Hej, a tú nulu tam podáva. No, super. A on príde sem, a snaží sa načítať prvé slovo do toho buffera. A first and túto vráti čo? EOF. On je na konci toho súboru. Takže nemá sa kam posunúť, nemá čo načítať do toho buffera, je na konci. Vráti vám EOF. Toto sa nevykoná. Zatvorí sa ten súbor, vráti ten words, príde sem, neriešime, ideme po 55900, vypíš. Všade sú tam 0, 0, 0 hodnoty. Takže potrebujeme urobiť niečo, nejaký magic, pomocou ktorého budeme vedieť resetovať to počítadlo, hej? Čiže keď on dojde sem, na koniec toho súboru, ja ho potrebujem dostať na začiatok. Naposledy sú dva spôsoby, ako sa to dá urobiť. Prvý, zatvorím ho a otvorím, ale to je také suché, také trápne. Hej? A druhý, máme na to rovno funkciu a volá sa fseek. A fseek funguje presne týmto spôsobom, že mu poviete, že tak tento tu na súbor, poviete mu, že o koľko sa má posunúť a odkiaľ. Pričom to odkiaľ má také, že 3 hodnoty. Seek set, seek cur a seek end. Seek set je, že od začiatku. Hej? Čiže keď ho chcem dostať na začiatok toho súboru, tak ten offset mu poviem, že koľko bude. Od začiatku. 0. Hej, čiže 0 znakov od začiatku je presne tam na začiatku. Od aktuálnej pozície, no tak to by som potreboval poznať veľkosť toho súboru. Hej, že keď to došlo na koniec, tak by som potreboval vedieť, o koľko bajtov sa mám posunúť naspäť, aby sa dostal na ten začiatok. A tento tuná od endu, hej, že od konca, keď sa chcem posunúť niekde. Takže ten fseek vyzerá byť celkom fajn, taký kamarátsky, takže skúsime ho použiť. A napríklad tuto, hej, že keď sa to celé skončí, tak mu poviem, že fseekni sa odtiaľto, teda v tom súbore o 0 od seek set. Od začiatku. Zamakám, pustím, paradička. A preventívne Valgrind. 0. Super, dosť dobré to je. Čiže toto sme zvládli celkom fajne. A v princípe čo? V princípe tak, keď budete chcieť pracovať s nejakými tými dvojrozmernými poliami alebo viacrozmernými poliami, tak takýto prístup voľte. Hej, čiže dynamicky si to pekne alokujte. Je to možno, že taká svojím spôsobom, že drina, ale tak inú možnosť veľmi nemáte. Alebo keď budete riešiť staticky, budete plýtvať. Alebo teda, keď budete použiť pravouhlé pole, budete plýtvať. Hej, tá dynamika tu má svoje opodstatnenie. Čiže naozaj tu pracujete s tou pamäťou. Tu ju tak akože ju zažijete. A Valgrind je váš kamarát. Dobre, rozumiete, hej? Ešte jednej veci sa chcem dotknúť, alebo teda povenovať, a to sú tzv. Že štandardné streamy, alebo štandardné prúdy, kanály, to sú tak rozličné, teda v podstate dá sa stretnúť s tými dvoma termínmi, že štandardné streamy alebo štandardné kanály. A o čo ide? Ja som tu v podstate urobil nejakú takú tú vec. Aha, nie túto. Túto.
toto je fragment kódu, ktorý má tak trošku, že znervozňuje, alebo teda, že na ktorý sa chcem sústrediť v tejto časti. Čiže to je fragment kódu, ktorý hovorí o tom, že ak ten súbor neexistuje, tak má tá aplikácia skončiť s chybou. O tom sme sa už bavili, že ten program, ktorý tu nám máte, alebo tie aplikácie, ktoré sú v tom systéme, vedia tej volanej aplikácii dať najavo, že v akom stave skončili. Či sa to skončilo dobre, alebo sa to skončilo zle. A keď budete skriptovať v Linuxe alebo v Bashi, tak to je pre vás celkom zaujímavá informácia, alebo viete presne urobiť takéto podmienené vykonanie niečoho, že ak toto skončilo v poriadku, tak urob toto, ale ak to skončilo v neporiadku, tak sprav toto. No, takže to je ten exit, to je v pohode. Ale o riadok vyššie je printf, že file words txt was not found. A toto je chybová hláška. No, a máme taký ten, že nie že mechanizmus, ale taký ten spôsob, že akého sa s týmto tu nie že vyrovnať, ale ako to robiť dobre. No, a k tomu, aby sme tomu porozumeli, tak práve fungujú, alebo teda, že pracujú tie štandardné prúdy alebo kanály. Pretože, keď začnem s týmto, tak tuto je program, hej? To je tá vaša aplikácia mocná. A tuto je klávesnica, a tuto je display. Klávesnica je vstupné zariadenie, ten display je výstupné. Čiže vy keď spustíte ten program a on chce po vás niečo, takéto, že dosť osobné, že napíš, koho máš najradšej. Nie, napíš meno. Tak táto informácia, tak keď to začnete písať, tak príde po kanáli, ktorý sa volá std.in. To je skrátka od čoho? Standard input. A keď on vám chce niečo povedať, tak to pošle zase naspäť, túto, po akom kanáli? Out. Presne tak. A tak tá komunikácia beží, všetci sú šťastní, až kým nenastane taký ten moment, že dačo sa po toto. A keď sa dačo po toto, tak odporúčaný postup je, neposlal to po štandardnom aute, po štandardnom výstupe, a po tzv. Štandardnom chybovom výstupe. No, a teraz, na čo to je dobré? Skúste tak zauvažovať. Prečo je dobré, že mať také, že dva rozličné, alebo viete, ono to tak či tak, to skončí na tom displeji. Bude to zobrazené na obrazovke. A teraz, ako odlišíte to, že bol to iba štandardný výstup a že to druhé je štandardný chybový výstup? A ako vieš? No, lebo tak to išlo cestou. A ako vieš, že to išlo cestou? No, lebo sme to tak... No, takže ukážka, hej, že ako to funguje v praxi. Ja to napíšem príkaz ls. Tak, teraz to išlo cez štandardný výstup alebo štandardný chybový výstup? Štandardný čo? Výstup, OK. Napíšem tu ls, tento súbor neexistuje. Tak, teraz to išlo cez štandardný výstup alebo cez štandardný chybový výstup? Chybový. No, a ako viete? Čo tam píše? No, dobre, a ako vieš, že tá chybová hláška bola doručená cez štandardný chybový výstup? Lebo aha, pozri sa, ja tu tiež píšem chybovú hlášku, ale toto tu určite nebolo poslané cez štandardný chybový výstup. Toto bolo poslané cez štandardný výstup. Cez std out. No, a nie, že zistiť, vieme to odfiltrovať. Vy máte možnosť urobiť niečo takéto, že keď chcete presmerovať štandardný výstup, aby to nešlo, že na obrazovku, ale niekde inám, tak použijete takýto operátor. Hej, že šípka. Head preč, doprava. Mám taký dojem, že asi v zápku ste používali niečo takéto. Či to bolo, že presmeruješ štandardný vstup. Či nie z klávesnice, ale zo súboru. Tak keď chcete štandardný výstup presmerovať, tak takto. Takže momentálne to bude vyzerať toto tu. A teraz si všimnite, hej, že ako sa zmení ten výstup, ja som tu napísal príklad, že ls, toto všetko sa vypísalo. A teraz, keď to spustím takto, nevypísalo sa nič. Ale do toho súboru out sa zapísal zoznam všetkých tých súborov, ktoré by mi za normálnych okolností ten príkaz ls vypísal. Rozumiete, hej? No, super. A teraz, či toto mám odfiltrované, čo znamená, že keď tu dám, že mocný vyzerá takto, a keď im poviem, že mocný presmeruj do autu, tak
Teraz, keď stlačím Enter, čo sa stane? Čo? Out sa nevytvorí. Čo? Alebo že by hej. On už je vytvorený, tak ho zmážem, počkaj. ls mocný, out. Či není tam teraz? Tak vypíše tú hlášku. Nie, bude prázdny. Čo bude prázdny? Out bude prázdny. Teraz zistíme, že či to ten text, čo tam je, že je chyba, ide cez chybový ako kanál. Áno. Výstup nám ide do toho súboru. Áno. Teraz to zistíme. No, čiže nastáva tá chvíľa odhalenia, že čo sa vlastne stane, keď to teraz pustím. Hej, čiže pozerajte, no, hej. Aha, no a teraz aký záver? Cut out. Súbor sa vytvoril, ale je prázdny. Pretože nič nebolo poslané na štandardný výstup. Ale je tu nejaká hláška, ktorá bola poslaná nejakým iným kanálom. V tomto prípade auta, že to znamená, že to išiel práve ten štandardný chybový výstup. A no, jasné. Na mieste je otázka, či podobným spôsobom, ako keď odchytávam štandardný výstup, neviem náhodou odchytiť aj ten štandardný chybový výstup. Hej, je. Totižto, tie jednotlivé kanály, oni sú ešte aj očíslované. Toto má číslo 0, toto má číslo 1 a toto má číslo 2. A teraz, takto keď som to napísal, ja som vlastne napísal toto tu. Hej, že jednotku presmeruj sem. No, a to znamená, že keď chcem presmerovať dvojku, tak to napíšem takto. Môžem ich samozrejme kombinovať. No a teraz to znamená, že keď stlačím Enter, čo sa stane? Ešte raz? No sa to vykoná, hej, ale čo bude výsledkom? Vytvorí sa R. Áno, čiže na obrazovke zostane čo? Nič. Presne tak. Čiže vznikli dva súbory. Out, ktorý je prázdny, a R, ktorý je plný. No samozrejme, tu môže to skončiť aj tak kľudne, že ja tu dám, že mocný a bodka. Že poviem mu, že vypíš mi súbor alebo priečinok mocný a vypíš mi bodku. Čo znamená, že ten výstup skončí takto. Toto tu išiel cez štandardný chybový výstup a toto tu ten zvyšok išiel cez štandardný výstup. Čo znamená, že naozaj sa to dá kombinovať, že ako keby v rámci toho jedného výstupu môže byť aj tak, alebo použitý aj jeden kanál, aj druhý kanál. Rozumiete? No, dobre, čiže takto funguje ten mechanizmus. Alebo teda tak tie aplikácie fungujú. A teraz, na čo to je dobré? Prečo potrebujem zvlášť mať std out a zvlášť mať std r, keď to aj tak skončí na jednej obrazovke? A nie je to ani farebne, ani nič. Ešte raz? Kam? Tak? Tak potrebujeme vedieť, či to vypísalo niečo, alebo to je chyba. Občas, no. Hej. Čiže taký ten, že pragmatický je, že keď vy spustíte nejakú aplikáciu a potrebujete práve filtrovať, že čo je chyba, čo nie je chyba, tak to viete týmto spôsobom pekne odfiltrovať. Hej, že ukladať to naozaj do nejakého toho súboru a v podstate vy len ten súbor budete čítať. Hej, aby ste videli, že ku ktorým chybám došlo. Čiže je to veľmi praktická vec, hej, že ktorú možno, že teraz neoceníte. Ale otázka je, že ako ja vlastne túto hlášku budem vedieť zapísať alebo poslať do toho chybového výstupu. fprintf a tu dám, že stdr. Hej, presne. Vy ste mali taký dojem, že v zime používali nejaký taký, že error funkciu? Alebo niečo podobné, ale možno, že toto je taký, ale ten error vo vnútri možno, že implementuje práve tento tu na príkaz. Ale teda práve volanie toho fprintu. Čiže ten stdin alebo stdr, stdout sú vlastne ako keby nejaké že súbory, lebo teraz je to v podstate, ten fprintf funguje tak, že tam sa dáva parameter, ktorý je typu file hviezdička. Hej? A ten stdr je tiež file hviezdička. A čo v princípe tiež znamená, že keby som tuto išiel, že fprintf, tak toto viem napísať takto. A bude to sa to správať úplne rovnako. Hej, čiže len som mu povedal explicitne, že vypíš to na obrazovku, alebo do toho štandardného výstupu. Rozumiete? Čiže není to len tak, hej, že vypísať chybovú hlášku neznamená len tak. Čiže dve veci sme si už stihli povedať, že jednak je to, keď dojde ku chybe, exit status, iný ako 0, znamená chyba. A druhá vec je, že keď chcete tomu používateľovi niečo povedať, tak na to použite správny kanál, ten chybový.
Lebo na obrazovke, OK, tak hláška ako hláška. Ale naozaj z pohľadu už takého toho administratorského, alebo teda toho takého sledovacieho, monitorovacieho, tak keď to ide cez ten chybový kanál, tak vám to vie trošku uľahčiť život. Takže viete, že naozaj to, čo sa tam dostane, je chyba. Lebo keď sa to tam nedostane, no tak čo už potrebujete robiť? No tak tu vypísal, že file words not found, v podstate ani kľúčové slovíčko, že error dvojbodka tam není, aby ste vedeli povedať, že to je chyba. Hej, čiže keď to budete filtrovať, no tak vlastne neviem, čo budete hľadať. Že by ste chceli tie riadky odfiltrovať len v tej súvislosti, že toto tu je chyba. Čiže ten komunikačný kanál vám v tom veľmi, veľmi pomôže. No, dobre, a to sme už vyriešili.